Pred kúpou bytu v Bratislave sa spýtaj toto. Nie každá lokalita v Bratislave zarába rovnako. Toto sú rozdiely. Dva byty v Bratislave. Podobná cena, podobná dispozícia. Jeden zarába na krátkodobom prenajme stabilne celý rok. Druhý bojuje o hostí a neperformuje tak dobre. Rozdiel nie je v byte, je v lokalite. Väčšina investorov sa rozhoduje podľa ceny za meter, dispozície a pocitu z prehliadky. To sú dôležité veci, ale ak plánuješ krátkodobý prenájom, chýba ti jedna zásadná otázka. Koľko hostí sem príde a za koľko na noc? Lebo Bratislava nie je jedna lokalita. Staré mesto, Nivy, Ružinov. To sú miesta, kde hostia prirodzene chcú byť. Blízko centra, kultúry, reštaurácií, MHD. Obsadenosť tam ide nahor a cena za noc sa udržiava. Kúpiš byto pár zástavok ďalej a zrazu zľavuješ, čakáš a výnos, ktorý si v hlave počítal, jednoducho nepríde. Rozdiel môže byť pokojne 200 až 400 eur mesačne, len kvôli lokalite. Preto sme sa v Stayvel rozhodli nerobiť všetko a všade. Špecializujeme sa na staré mesto, Nivy a začiatok Ružinova, lebo tam máme reálne dáta o obsadenosti, cenách za noc aj sezónnych výkyvoch. A keď za nami príde niekto, kto ešte len uvažuje o kúpe, vieme mu povedať: tento byt dáva zmysel, tento nie. Ešte predtým, ako podpíše kúpno-predajnú zmluvu. To je rozdiel medzi nákupom naslepo a nákupom s dátami. Ak uvažuješ o kúpe bytu v Bratislave a chceš vedieť, či má zmysel na krátkodobý prenájom, ozvi sa mi. Lepšie sa spýtať pred kúpou, ako po nej ľutovať. Veľa zdaru, prenajímajte bez starostí.